Vítam vás. No, ideme si ešte takto pozrieť tie sluchadlá teda, Oravy. Teda vybral som si ich preto, lebo pomer cena a výkon by mohol byť celkom slušná, plus recenzie to malo celkom dobre na Alze, slovenskej alebo českej Alze, však to je jedno. No, akože vizuálne sú celkom fajn, akože nemôžem povedať, že sú najpohodlnejšie na svete. Akože dá sa toto nastaviť, zdvihnúť sa to dá aj pre veľké hlavy, relatívne. Teraz nehovorím na mikrofón, ale na mobilový. Dá sa to aj stiahnuť, akože takto keď to mám nejakým spôsobom, tak akože už som mal aj pohodlnejšie teda sluchadla, ale dá sa to v pohode vydržať. A teda keď som si porovnával nejaký zvuk, že čo sa týka, však vám to aj ukážem, teraz keď si to tu povypájam. Počkajte. No, čo sa týka tejto redukcie, vidíte, že tu má dva kabliky a bez tohto si to môžete zastrčiť do mobilu zas s jedným kablikom. Neviem, či to je dobre vidieť, či mi to dobre zaostruje. Hop. Dobre, no, áno, to je vidieť. A tuto vidíte redukciu, čiže na mikrofón a na sluchadla zvlášť. A akože, keď som si porovnával zvuk z tej redukcie a takto samotný kábel, keď som sa pripojil, tak zdá sa mi, že o kúsok lepší zvuk je cez vlastne klasický sluchatkový kábel, ako keď sa to dá do tej redukcie. O kúsok je ten zvuk podľa mňa trošku horší. Ale inak by som to tak povedal, že skôr taká lepšia, nižšia trieda sluchadiel herný, by som skôr mohol takto povedať. Akože zvuk je v pohode, ale nečakajte za 23 eur, že tu bude, neviem, ako perfektne hrať. Ten vodoznak si nevšímajte, no takto to aj nejak vyzerá teda z diaľky. Vidíte, že to pekne svieti. Je to trošku neštandardné, že v podstate sluchadlá sa ovládajú túto z boku. Tuto odtiaľto. Že je to tak, že lebo automaticky všade máte skôr, že tuto máte ovládanie. Tuto pri kábli, tuto si posúvate hlasitosť, tu si zapínate, vypínate mikrofón, ale tuto je to v podstate tuto z boku. Je to trošku také neštandardné, ale hlavne, že tam je to ovládanie prakticky. No, ja som si to asi vypol, alebo zapol, už ani neviem. A teda budete počuť reálny zvuk z tohto mikrofónu. Takže keď sa dám takto bližšie, tak by to mohlo byť ešte počuť. Teraz skúsim potichučko hovoriť. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teraz hovorím potichučku. Neviem, ako to bude počuť. No a teraz budem hovoriť nahlas. Takže, no. Ale je to fajn výhoda, že takto si to môžete dať oddialiť. Aspoň tu budete počuť ten rozdiel. Takto si to približujem. Stále rovnako hovorím. No až úplne k ústam. Takže v podstate asi nebudete musieť vydávať taký hlasný zvuk zo svojich úst, tak porovnáte to teda s ostatnými sluchadlami. Ja som teda tiež zvedavý, ako to teda bude znieť v praxi. 5 minutes later. A teda som si vypočul môj vlastný hlas teda v sluchadlách a musím povedať, že mikrofón znie celkom dosť dobré, akože. Som normálne prekvapený, teraz keď si to porovnáme, dám si staršie sluchatka z Almany,
a uvidíte ten rozdiel. Tak teraz, keď hovorím raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a teraz si dám druhé sluchadlo. No a teraz vlastne počujete sluchadla zo Zalmanov. Vidíte, že s týmto sa nedá moc teda pohybovať. A vidíte ten rozdiel, aký je, teda, čo sa týka kvality mikrofónu. A musím povedať, že naozaj tie Oravy majú celkom dosť dobrý mikrofón. Naozaj, že je citlivý, že naozaj je počuť ten čistý môj hlas. Ako ešte poriadne sluchátka s dobrým mikrofónom. No, akože poriadny mikrofón v sluchadlách, lebo ono nevýhoda tých sluchadiel okolo do tých nejakých 23-25 eur je to, že ten mikrofón nemáte kvalitný. Buď máte super sluchadla a máte nariť mikrofón, ale máte sluchadla slabšie, ale máte dobrý mikrofón. No tuto pri tých Oravách viac menej by som mohol povedať, že dominuje ten mikrofón nad kvalitou čistého zvuku. Áno, na bežné hranie je to podľa mňa fajn, ale teda nečakajte, že budete mať vypeckované čisté basy. A few moments later. No a keď si to teraz na záver nejako zhrnieme, tak určite tieto sluchadlá dominujú tým, že majú naozaj že dobrý mikrofón, teda zoberiem cez mobil síce, ale naozaj majú veľmi, povedám, dosť kvalitný mikrofón a čistý zvuk naozaj na mikrofóne. Hlavne kvôli tomu to sú tieto Oravy, konkrétne Live Bass 2C Gaming, dobre, že naozaj majú dosť dobrý čistý zvuk z mikrofónu, naozaj, že sa to naozaj pekne počúva. A ako ešte nemusíte ani toľko tak nahlas rozprávať, keď budete náhodou hrať s niekým hru, alebo na Discorde sa rozprávať na TeamSpeaku, alebo hoci kde, alebo prípadne nejaký YouTube videách, že podľa mňa naozaj majú veľmi dobrý zvuk. No, zvuk akože z mikrofónu, čo sa týka zvuku a pohodlnosti, no. Nemôžem povedať, že oproti Zalmanom trošku sú menej pohodlnejšie, ale tak to je asi sila zvyku, je to tu trošku aj mäkšie tuto okolo, ale teda úplne nemôžem povedať, že bolo úplne že najpohodlnejšie, ale no. Teda celkovo by som dal asi týmto sluchatkom 7 z 10, podľa mňa si to zaslúžia. Nie je to úplne na ten najlepší zvuk, majú síce celkom fajn basy, ale mohol by to byť aj ten zvuk ešte lepší, ale to, čo je dominantný mikrofónik a teda keď si to napichnete do USBčka, tak budete to mať podsvietené, si to teraz vypnem, ako to uvidíte teraz, že to takto pekne mení farbu, aj pri tme. A tu do mikrofónik svieti a teda keď, počkajte, teraz to musím nájsť, teda keď, neviem, či sa to vyplo, nevyplo, OK. Som myslel, že sa vypne tá LED diódka z mikrofónu, keď vypnete mikrofón, ale nevypla sa, tak stále vám to bude svietiť. A teda je to akože pekne tak podsvietené, že tak z diaľky je to pekne vidíte. Sice vy to ani neuvidíte, ale možno keby ste niečo streamovali, tak si to asi všimnete a teda, ako som už viackrát spomenul, 7 z 10 by som dal týmto sluchadlom. Teda ešte sa tu zasvietím, počkajte, op. Takže to by bolo asi všetko z tohto unboxingu alebo z recenzií na týchto slovenských sluchadiel Orava Gaming. A teda ja som to kúpal v hodnote 24,43 cez iSig ešte. Čiže som tam mal nejakú 4 eurovú vyššie zľavu, tak za tej 24 podľa mňa to aj sedí. A ako som už spomínal, ešte to poslednýkrát poviem, dominantnou vecou na týchto celých sluchadlách je táto vecička mikrofónik a ten je naozaj že kvalitný. Takže to by bolo asi všetko a uvidíme sa niekedy na budúce.